Rokovanie otvoril a viedol primátor mesta Rudolf Podoba. V úvode predložil vedúci ekonomického oddelenia Peter Mendel návrh doplnku k VZN o určení výšky dotácie na prevádzku a mzdy na žiaka škôl a školských zariadení na území mesta. Pri tvorbe tohto materiálu zohľadňovalo mesto rôzne ukazovatele. Do úvahy bralo okrem zákonného 4-percentného zvýšenia tarifných platov od nového roka aj požiadavky riaditeľov škôl a školských zariadení. Zasadnutie pokračovalo návrhom rozpočtu troch mestských príspevkových organizácií na roky 2016 až 2018. Pre Dom kultúry schválili poslanci približne o 6,5 tisíc eur vyšší transfer ako minulý rok. Okrem navýšenia miest sa pod to podpísali aj novinky v kalendári celomestských podujatí. Mesto bude totiž v budúcom roku oslavovať 640. výročie. Mestská knižnica bude v budúcom roku hospodáriť s približne rovnakým objemom financií ako tento rok. Počíta s výdavkami približne 84 tisíc, od mesta dostane 81 tisíc eur. Rekonštrukcia knižnice bude v budúcom roku dokončená, no úspora financií na energiách sa ešte odhadnúť nedá. Poslanci schválili aj transfer pre mestskú plaváreň vo výške 88 400 eur. V budúcom roku počíta aj s opravou strechy, ktorá je v havarijnom stave. Návštevnosť plavárne sa zvýšila, jej služby využíva v priemere 125 ľudí denne. V ďalšom bode predkladali návrh rozpočtu neziskové organizácie v meste. Podnikateľský inkubátor bude v budúcom roku zaplnený na 95% a počíta so ziskom približne 6 000 eur a od mesta nežiada žiadne peniaze. Help bude mať v budúcom roku vyrovnaný rozpočet a od mesta dostane vyše 3 000 eur. Jazmín bude hospodáriť s oveľa vyššou sumou 132 000 eur. Aj senior centrum bude mať vyrovnaný rozpočet bez dotácie od zriadovateľa. Kľúčový materiál predložil vedúci ekonomického oddelenia Peter Mendel. Rozpočet mesta na nasledujúci rok je opäť vytvorený s konzervatívnym prístupom. A to znamená, že sme v podstate v príjmovej časti rozpočtu uvažovali nie až s takým vysokým nárastom podielové dane. Príjmu z podielové dane je vo výške 49,2%. A nešli sme tým medziročným nárastom odporúčaným, či už zo strany ZOMOSu, ale zo strany teda štátneho rozpočtu, schváleného štátneho rozpočtu 9,2%, ale mierne konzervatívne, čiže je tam nárast možno nejakých 1-1,5% maximálne. Hlavný príjem mesta tvoria podielové dane. Ostatné príjmy sú miestne dane, poplatky a granty a transfery zo štátneho rozpočtu. Čo sa týka kapitálových príjmov, tam sme troška boli takisto opatrení, by som povedal skôr opatrení ako konzervatívnejší. Rátali sme s predajom malej časti bytov, ktoré nám zostávajú už vo vlastníctve mesta, a z predaja pozemkov a vysporiadania si drobných miestnych pláckov, by som to tak povedal, občanov, ktorí potrebujú nejakým spôsobom si usporiadať majetkové pomery. Na strane príjmov aj výdavkov počíta mesto v budúcom roku so sumou približne 9 miliónov eur. V prípade, že sa podielové dane vyvinú priaznivejšie, ako samospráva počíta, vznikne rezerva, ktorá určite nezostane nevyužitá. Máme vo vízii asi 5 alebo 6 projektov, ktoré nám samozrejme nemusia byť všetky schválené, ale tie, ktoré budú schválené, budeme musieť nájsť zdroje na spolufinancovanie, ktoré budú minimálne vo výške 5%. To znamená, že tieto prostriedky budeme musieť hľadať možno aj na úkor toho zlepšeného výberu alebo príjmu z podielovej dane. V bode rôzne mali byť predložené výsledky anketového prieskumu o informačných zdrojoch mesta pod názvom Chceme byť v obraze. Primátor však nebol spokojný s počtom Handlovčanov, ktorí boli do ankety zapojení. Z 200 anketových lístkov sa vrátilo len asi 130. V budúcom roku chce prieskum zopakovať a anketové lístky dať do každej domácnosti v meste, čo je približne 6 tisíc. Prednosta mestského úradu Jozef Tonhauser v ďalšom informoval poslancov o prípravách a organizačno-technickom zabezpečení parlamentných volieb v marci budúceho roka. Na konci rokovania prečítal primátor stanovisko vlastníkov Handlovskej nemocnice k plánovanému zatvoreniu interného oddelenia a oddelenia pre kardiologických pacientov začiatkom roka 2016. Nasledovala rozsiahla diskusia, v ktorej poslanci vyjadrili svoje znepokojenie s vývojom zdravotníctva v našom meste. Viac sa dozviete v ďalšom vydaní nášho spravodajstva. Poslanci sa na rokovaní stretnú aj ďalší štvrtok. Bude to posledné zasadnutie mestského zastupiteľstva v tomto roku.